Príjemný dobrý deň, vítam vás pri ďalšom zo série podcastov. Dnes na veľmi aktuálnu tému budeme sa rozprávať o Ukrajine, a to s človekom, ktorý sa po útoku Ruska na túto krajinu ozval k nám do televízie Joj medzi prvými, a s ktorým sme už robili niekoľko reportáží. Je to Gleb Fišenko, ktorý na Slovensku študoval, rozpráva aj po slovensky. Dobrý deň do Kieva. Dobrý deň, prajem. Alebo dobroho dňa, ako sa u vás hovorí. No, u nás sa hovorí dobroho dňa. Mali sme pôvodne pripravený iný začiatok, keď sme sa včera rozprávali, čo všetko by sme chceli vlastne povedať o aktuálnej situácii na Ukrajine. Vzhľadom na to, čo sa však deje od noci vlastne, alebo od skorého rána na Ukrajine, budeme sa baviť o aktuálnej situácii. Gleb, budeme si týkať, my sa poznáme. Ty si v Kieve, kde teda rovnako ako v Lvove a v ďalších mestách vlastne na Ukrajine bol oznámený masový raketový útok, a to tak na civilné obyvateľstvo alebo na objekty, kde žije civilné obyvateľstvo, ako aj na sústavy energetické, teda tie, ktoré zásobujú ľudí elektrickou energiou a podobnými vecami. Ty si mi predtým, než sme teda vstúpili vlastne do debaty, povedal, že ti dnes pribudlo niekoľko sivých vlasov, pretože cestou na miesto, odkiaľ vlastne vysieláš a odkiaľ sa s tebou rozprávame, si zažil nielen rakety, ale aj iránske drony. Tak, to je pravda. Vlastne celý Kyjev dneska sa zobudil ráno a počuli sme aj rakety, aj drony iránske. Bohužiaľ, teraz máme 8 civilistov, ktorí boli zabité tými raketami. Drony leteli aj do kritickej infraštruktúry, čo zasobuje Kyjev teplom aj elektrinou. No, 5 hodín 41 minúta bola vzdušná obrana v práci. A vlastne bolo skoro 100 raket po Ukrajine dneska. No, situáciu horšiu má samozrejme mesto Charkiv, čo je bližšie do Ruska. Taktiež, ale infraštruktúrne horšie je vo Lvove, lebo polka mesta, polovica mesta nemá teraz elektrínu ani teplú vodu. No, ja som videl tie iránske drony a vlastne zatiaľ, teda dá sa ich počuť. A tu už dosť veľa ľudí môže vlastne ich identifikovať tým charakterným zvukom. No, rakety samozrejme je strašnejšia vec, lebo môže byť 3 sekundy a priletí raketa a nikto nič nestihne urobiť. Ty si mi spomínal, že vy ste vlastne už zvyknutí s tým spôsobom na to, čo sa deje, keď je ohlásené bombardovanie. Sama som to zažila, teda v oblastiach, ktoré nie sú priamo vlastne ohrozené vojnovým konfliktom na Zakarpati, že ľudia už vlastne ani nereagujú, pokiaľ sa tá sirena nejak neozve častejšie, alebo nie je to niekoľko signálov po sebe, čo teda je vlastne výstraha, že sa to deje blízko teba, kde si. Ako je to v Kieve? Utekajú ešte ľudia vlastne schovávať sa do pivníc a do priestorov, ktoré sú na to určené? No, samozrejme áno. Nie v takom veľkom množstve, ako to bolo na začiatku vojny, ale vlastne ide to takýmto smerom. Samozrejme, že keď počujeme sirenu, vieme, že niečo môže sa stať. Niečo, to je vlastne, keď letia rakety, samozrejme z Ruska, alebo z Kaspického mora, z Čierneho mora. Ale čítame všetci noviny. Máme prostriedky na to, teda v Telegrame, to je taká aplikácia, kde online sa obnovujú tie noviny a po ohľadom toho už ľudia riešia, že či buď idú dole do pivnic, alebo nech zostanú u seba napríklad na izbách. Ty si vlastne členom diplomatického štábu v Kieve, okrem toho aj dobrovoľničíš, chodíš pomáhať vlastne aj do frontovej línie. Dnes boli hlásené, aj ty si to spomínal, obete, a to nielen v Kieve, ale aj v ďalších oblastiach, ako aj veľa zranených. Máte už voľajaké presnejšie údaje vlastne, čo všetko tie útoky spôsobili, lebo ja som stihla vlastne zaregistrovať pád komplet jednej celej budovy, ostreľovanie Mykolajeva a tak ďalej. Situácia ohľadom civilistov je samozrejme horšia v Zaporožji. Tam už tretí deň letia rakety do civilných domov. Predvčerom bolo tam zabité viac ako 30 ľudí.
Vždycky to sa stáva bližšie ako 4. rána, 5. rána, keď ľudia už nemôžu čakať, hej, a chcú spať a idú teda spať z ukrytí. Situácia bližšie do frontu je samozrejme horšia. Teda presný počet obetí budeme vedieť asi dneska večer. Zatiaľ môžem isto povedať, že v Kyjeve ich je 8 a 25 zranených. Ohľadom iných oblastí neviem, bohužiaľ. My sme sa bavili predtým, než sme vlastne vošli do tejto debaty, do podcastu, aj o tom, že dalo sa očakávať, že Rusko vlastne po tých posledných vývojoch na frontovej línii nejakým spôsobom zareaguje a zrejme to vyvrcholilo aj po tom, čo sa objavili informácie, že Rusi vlastne zatýkajú svojich najvyšších vojenských činiteľov, došlo k výmene generálov, nehovoriac už vlastne o darčekoch, takzvaných darčekoch pre ruského prezidenta počas víkendu. Áno, po incidente, čo sa stal na Krymskom moste. Prečo hovorím incident? Lebo nevieme ešte, či to bola práca našich špeciálnych jednotiek alebo buď vlastne provokácie z Ruskej federácie. Samozrejme po dnešnom, po tých situáciách, čo sa stavali dnes, ja si myslím, že svet sa musí prebudiť a reagovať, aby tá genocída Ukrajincov sa zastavila. Putin už samozrejme zašiel dosť ďaleko a sa nezastaví. Krymský most sa ja považujem napríklad ako aj za vnútorné konfrontácie vlastne v tom Kremli. Lebo Putinova vláda je dosť silná, ale nedá sa diktátora len tak zmeniť. To je samozrejme. Ale diktátori, bohužiaľ, alebo chvála Bohu, potrošku začínajú odchodiť. Áno, dosť bolo takých prípadov v histórii predtým. To, čo robí Rusko teraz na Ukrajine, je vlastne zločiny proti ľudskosti. Nejako kilometr od toho miesta, kde sa nachádzam, priletela raketa. To je teritorium vlastne univerzity. Jednej z najlepších univerzít na Ukrajine, teda Univerzita Tarasa Ševčenka. Bola tam skoro zabitá študentka, ktorá vlastne išla sa učiť. Sú aj videá, ako vlastne spadla z toho, že preletela raketa. Vlastne ťažko na to všetko reagovať, lebo pre nás, pre Ukrajincov, je to už, nie je to normálny život samozrejme, ale sme už na to zvyknutí. Samozrejme, keď pozeráme, že ľudia, študenti zomierajú, je to veľmi zlé. Ale napríklad bola aj zachytená dneska konzulát Nemecka blízko železničnej stanici, blízko na hlavnej železničnej stanici Kyjeva. Zatiaľ nemáme reakciu na to. Teda, možno, samozrejme, Nemecko môže povedať, že to, čo robí Putin, je zlo. Ale na inej strane môže napríklad Nemecko dať niekoľko leopardov. A to vlastne urýchli proces demokratizácie Ruska. Dnes sme, ani jeden z nás nie je vojak, neovládame vlastne tie vojenské taktiky, ale je pravdou, že vlastne o zničení Krymského mosta alebo o akejsi pretrhnutej tepne medzi Krymom a Ruskom sa na Ukrajine debatuje veľmi dlho. Nielen počas vlastne tohto konfliktu, ktorý začal vo februári tohto roku. A viem, že vlastne aj vláda zvažovala zrušiť, teda zničiť, nezničiť, čo urobiť. A tak ma zaujala vlastne tá informácia, ktorú hovorí, že môže to byť aj ruská provokácia. Myslíš, že preto, lebo vlastne tá vlaková časť bola len mierne poškodená a tá cesta vlastne padla len na jednom úseku? Alebo vlastne možno prečo táto domienka, že môže ísť o ruskú provokáciu?
dvaja veľmi dôležité osoby v Ruskej federácii okrem Putina, to sú Kadyrov a Prigožin. Často sa v histórii Rúska sa stávalo tak, že vlastne tie pomocníky cára potom toho cára a buď zabývali, alebo buď niečo s ním robili. To je historicky dokázané. No ja nemôžem povedať, že to bolo plánované Kadyrovom alebo Prigožiným, no od vlastne špeciálnych služieb vieme, že je tam nejaký politický problém v Kremli. A že už však tá vláda Putina nie je taká silná, ako bola. Lebo 24. februára urobil veľmi veľký problém poprvé sebe. A no samozrejme aj občanom Ukrajiny. Ale ak chcel by vlastne tú vládu mať, tak ja si myslím, že mohol zmeniť tú koncepciu na padnutie na Ukrajinu. Lebo my sme nechceme vojny. My chceme vlastne svoje teritória a aby Rusko nemalo s nami nič spoločné. Lebo dosť. Pre nás to už je dosť. Ohľadom Krymského mostu zaujímavosťou je to, že Rusko je dosť korumpovaný štát. A ja si myslím, že taký silné poškodenie toho mostu sa stalo ohľadom toho, že bol tam ten krádež finančných prostriedkov pri výstavbe mosta. A v dôsledku, keď stal sa tam výbuch, tak samozrejme sa padlo niekoľko konštrukcií, pretože neboli dodržiavané technologické normy. To isté máme aj napríklad s druhou armádou v svete. Tanky majú v veľmi zlom stave. Ľudia nie sú obleknuté. Teda ja považujem to za krádež finančných prostriedkov. Mm-hmm. Samozrejme z blízkych do Putina ľudí. Lebo len oni mali dostup do tej informácie a vlastne len oni mohli to robiť. Vlastne ukáže čas za vyšetrovanie. No. Ja si myslím, že ten most bude uzavretý do 31. oktobra. Budú sa snažiť niečo spraviť, postaviť niekoľko konštrukcií znova. Ale teraz je pod kontrolou FSB, teda prejazd týmto mostom bude veľmi silne kontrolovaný. Plus k tomu poškodené konštrukcie nemôžu byť využívané časťami armády Ruskej federácie, ktorí by napríklad odchádzali naspäť do Ruska cez Krymský most. Tiež taká je kontroverzína vec, lebo nám by bolo dobre, Ukrajincom by bolo dobre napríklad, keby ruské vojáci len cez Krym odišli do Rostova. Ale teraz to nie je možné. Zatiaľ. Samozrejme, ak dajú nejakých 200 až 500 miliónov rubľov na rekonštrukciu mosta, tak samozrejme áno. Ale či majú také finančné prostriedky na to? Rozumiem. To je tiež otázka. Vlastne až teraz sa dostávame k otázke, ktorou sme chceli začať, aj keď sme to už spomenuli, a to je úspešná protiofenzíva, alebo teda ukrajinské ťaženie, ktoré v posledných týždňoch prinieslo vlastne niekoľko tisíc kilometrov štvorcových navrátenia územia, alebo oslobodenia územia, aby som bola presná. Ako reagujú ľudia vlastne na to? Lebo dovtedy to vždy boli správy, ak by som to mohla prirovnať, že meter, Rusi zabrali, Ukrajinci prišli, boli boje a podobne. Teraz to bolo predsa len výraznejšie a hovorilo sa vlastne, konečne sa hovorilo o veľkých úspechoch alebo o väčších úspechoch a v podstate z toho prišla aj tá nervozita v Moskve, ktorá vlastne, zrejme na ktorú bola odpoveď aj ten dnešok, to ostreľovanie. Na Ukrajine to voláme Frederikus 2. To je špeciálna operácia z vrátenia území v Charkovskej oblasti, napríklad, čo ja považujem za veľmi úspešnú, lebo za
menej ako 2 týždne bolo vrátené teritorium celej Charkovskej oblasti. Vlastne do priamých hraníc s Ruskou federáciou. Samozrejme, bolo veľmi veľa zabitých Rusov, bohužiaľ musím to povedať, z tej strany, čo my napríklad máme vlastne menej. Oveľa menej. Úspech tej operácii ja považujem najhlavnejším takým činiteľom toho všetkého je pán Valery Zalužný, čo je vlastne generálom celej ukrajinskej armády. Rýchlo s využívaním západných zbraní bolo vráteno veľmi veľa území. O čom to môže svedčiť? O tom, že keď Západ, NATO, Európska únia bude nám pomáhať ďalej, my budeme vrácať svoje teritórie rýchlejšie. Samozrejme, že Putin teraz, jeho úloha je destabilizácia medzinárodného systému bezpečnosti. Teraz po šanghajskom samite vidíme, že Čína už nejako začína hrať so svojimi nejakými pravidlami. Amerika samozrejme reaguje na takej proukrajinskej strane. Európa, za čo som veľmi vďačný. Ale tá deštabilizácia ide. Napríklad vidíme Irán a tie iránske drony, ktorými aj dneska bola streľovaná Ukrajina. Tá operácia vlastne sa neskončila, lebo vojaci išli ďalej. A armáda Ukrajiny teraz blízko Luhanskej oblasti a už nejaká jej časť je na teritoriu Luhanskej oblasti. Samozrejme, teraz vidíme veľký úspech aj na Chersonskej oblasti. Teda menej ako za 2 týždne taktiež bolo deokupováno 30% pravobrežnej strany Dniepra v Chersonskej oblasti. Čo je tiež veľmi veľký úspech, lebo geograficky Cherson je ťažký na vojnu, lebo je absolútne rovný. Tank sa dá tam uvidieť za 5 kilometrov. Čiže nie sú tam nejaké geografické kopce, lesy, výšiny. Áno, výšiny, kde sa dá schovať. Kopky, geografickú defenzívu vojska. Je to absolútne rovná plocha. Samozrejme, Rusi by chceli výjsť z toho pravého brehu Dniepra, ale nemôžu, lebo keď išli okupovať Cherson a ďalej do Zaporožia, tak vlastne zničili časť Antonivského mostu, to je most medzi pravou a ľavou časťou Dniepra. A potom samozrejme, keď už sme mali HIMARS, tak sme zničili ten most úplne. No, teraz majú veľmi zlú situáciu na tom pravom brehu v Chersonskej oblasti. Je tam veľa Rusov. Samozrejme, my nie sme za to, aby všetkých zabiť. Nie. My sme len na to, aby sa urýchliť ukončenie vojny mierom. Ale Putin urobil všetko, aby mierové rokovania sa teraz nemohli uskutočniť. Plus ešte máme dnešný deň, 10. októbra. Dosť civilistov vlastne zahynulo. A no, ja neviem, ako sa dá mierne rokovať s človekom, ktorému sa páči genocída. Boli úspechy Boli úspechy ukrajinskej armády, napriek tomu, že stali životy na ukrajinskej strane mnohých ľudí, vlastne povzbudením pre ľudí, ktorí doteraz vlastne len sledovali, ako sa im ničia domy, ako sa ničí celá krajina vlastne? Môžem povedať, že áno, ale ja sa často napríklad komunikujem s vojakmi, s našimi armádnikmi. Oni veľmi bolestlivo reagujú na to, čo sa deje
v mestách, ktorí nachádzajú sa ďaleko od frontu. Lebo ja mám takú rozprávku, históriu, že keď sme naposledy boli v Nikolajeve, bližšie do Chersonskej oblasti, tak vlastne vojaci nám povedali, že čo robíte, keď letia rakety? Povedal som to isté, čo som povedal vám. A ten vojak hovorí, že my sme sa tak zle cítime, lebo my nemôžeme nič spraviť vlastne ohľadom toho, aby vás nejako ubezpečiť. Lebo nemôžeme. A oni sa z toho majú taký ťažký zlý pocit, že oni sú tu blízko frontu, oni sú na vojne, ale od tých rakiet sa nemôžu nás ubezpečiť. No, tak. Žiaľ, v súvislosti s oslobodzovaním území prichádzajú aj také tie, ja ich volám, že najsmutnejšie a najhoršie správy. A to sú správy, ktoré veľmi pripomínajú vlastne prvé informácie o Buči. A to sú hromadné hroby, kde je väčšina podľa tých dostupných informácií vlastne civilistov. Našli sa aj hroby, kde boli vojaci, ktorí boli mučení a potom vlastne zabití. Spomínali sme Liman, keď sme sa spolu rozprávali, Izium. Sú opäť vlastne nastavené tie vyšetrovacie záležitosti tak, že prišli aj ľudia alebo pozorovatelia zrejme skôr zo zahraničia, alebo vlastne čo sa deje v týchto oblastiach, lebo tých informácií pribudňa vlastne každý druhý, každý tretí deň sa objaví informácia, že teda sa našli hroby so stovkami mŕtvych tiel. Naposledy teda bol deokupovaný Liman, čo Rusi volajú Červený Liman, lebo komunizmus a tak ďalej. No, v Limáne sa objavilo tie posledné hromadné hroby. Boli tam aj ľudí mučené. Ja nemôžem povedať, prečo boli mučené. Keď je to civilist. Áno, keď je to civilná osoba, prečo musí vojak, čo má zbraň, mučiť človeka, čo ju nemá? Po prvé. A po druhé, ja absolútne nechápem, prečo zabývajú civilistov vlastne na tých teritoriách. Chápem, keby to bol nejaký vojak, čo slúži v zbrojných sílach Ukrajiny. Áno, to ešte môžem pochopiť. Buča, to tá prvá, ten precedent. Bol som v Buči vlastne, keď bola deokupovaná. Samozrejme, veľmi veľa domov prosto je zbúrané a ja nechápem, ako ľudia môžu tam napríklad teraz bývať a ide zima. Samozrejme, bude trošku chladnejšie, ako je teraz. No, zima bude ťažká. V Limáne, vrátim sa k tomu Limánu, je tam teraz identifikovaných 120 ľudí a ešte 30 sa nedá identifikovať kvôli tomu, že telo je natoľko zničené, že experti nemôžu identifikovať, je to muž alebo je to žena. Tak tú vlastne situáciu vidíme na všetkých deokupovaných územiach. Izium 480 ľudí, Liman skoro 180 ľudí, Buča, Černihiv a územie blízko hranice s Bieloruskom, kde boli Čečenci. Ja sa obávam reakcie Ukrajincov, keď napríklad deokupujeme Chersonskú oblasť. Napríklad Melitopol, Mariupol. Čo bude tam? Keď toto je zločin proti ľudskosti, keď to je absolútne nepochopiteľná zlosť k tomu, že iný človek žije, tak čo bude na tých teritoriách, ktorí sa nachádzajú pod okupáciou dlhší čas? A keď vy sa ma pýtali na tie mierové rokovanie, no
No, Putin ukradol šancu Rusku vlastne na slobodný demokratický rozvoj po rozpade toho sovietského totalitárneho impéria. A veď tieto mučenie robí nie Putin. Ich robia vlastne ruské armadníci. Soldáty druhej armády na svete. Čiže to je spolu zodpovednosť celého ruského národa. To je treba chápať. Lebo Putin nepríde tam napríklad do toho Limánu, áno, a nebude mučiť tých všetkých ľudí. Tým sa zaoberá asi skôr tie obyčajné vojaci. Čiže vlastne ľudia. Ľudia to robia ľuďom. Áno, ľudia to robia ľuďom. No, zatiaľ môžem povedať, že ľudia to robia ľuďom. Ak bude, no, ja samozrejme ešte vidím v tomto celom konflikte, ja vidím mierové riešenie. My sme, napríklad, Ukrajina je za to, aby rokovať. Ale nech sa páči, úplná teritoriálna celoslivosť, ako sme ju mali v 1991, a potom sadneme už za stôl a budeme sa rokovať. Chcem sa dotknúť témy vlastne anektovaných území, pretože informácie jednak hovoria o konvoji, ktorý bol zničený, keď chceli odviezť vlastne ľudia, Ukrajinci, svojich ľudí, ktorí chceli opustiť Ruskom anektované územia. Ja mám informáciu, že len na Zakarpatie by vlastne z týchto území malo prísť do istého času takmer 350 tisíc, čo je pre mňa úplne nepredstaviteľné číslo, keďže už teraz viem, že je problém vlastne s ubytovaním ľudí na Zakarpatie alebo s umiestnením, nie s ubytovaním, ale s umiestnením, aby som bola presná, pretože o ubytovaní sa v mnohých prípadoch dá ťažko hovoriť. Aké sú vlastne informácie odtiaľ? Máte vy nejaké bližšie informácie aj vzhľadom na to, kde vlastne, že sa stretávaš s tými ľuďmi na najvyšších miestach, že koľko ľudí by chcelo vlastne odtiaľ odísť, pretože Rusko jasne povedalo, sú to naše územia, sú to naši ľudia, oni tu chcú zostať a tak ďalej. Keďže vieme, ako boli robené vlastne aj referenda a ďalšie záležitosti, nemusíme sa o tejto téme baviť. Čiže ma zaujíma, je nejaká informácia, alebo je informácia o tom, koľko ľudí by sa chcelo dostať z týchto území preč? Teraz je veľmi dôležité pochopiť to, že tie územia. My hovoríme o tých územiach. Áno, upresníme. Luhansk, Donetsk, región Luhanska a Donetska, Krím, Zaporožie a Herson. Ja mám len jednu takú rhetorickú otázku. Ak boli tam tie referenda, no tak dobre, ale polovica týchto oblastí je pod kontrolou Ukrajine. Otázka. Ak hlasovali ľudia, samozrejme, ruské vojáci ich nútili hlasovať, tak aká je geografická dimenzia tých nových teritórií Ruskej federácie? To je celá tá, napríklad, oblasť mesta Zaporožie, alebo buď len tá okupovaná časť? Geograficky, ako to môžeme pochopiť? Že nie sú žiadne dokumenty, koľko metrov štvorcových napríklad územia sa pribudlo k Rusku. Mm-hmm. Takisto aj s Krímom, s Donbásom, vlastne Donetsk a Luhansk. Teraz po 24. už nemáme special case Krímu, lebo iné teritória boli anektované takým istým štýlom. Ľudia samozrejme chcú preč z tých teritórií. Lebo napríklad v Chersone sa to volá tichý teror. Veľmi veľa ľudí so zbraňou, žiadna sloboda, žiadna demokracia,
u 8 rána idete do práci, o 6 musíte byť doma, aby zmeniť hrivny, čo je nacionálnou menou Ukrajiny, na rubli, čo je vlastne federálnou menou Ruskej federácie. Majú tam také kurzy, že za 50 hrivien môžu mať len 20 rublov. Čo pred 24. bolo nie to, že naopak, ale za 50 hrivien mohli by sme mať 200 rublov. Je tam taktiež aj humanitárna kríza. Jedlo, teple, nejaké teplé veci, lieky, pretože sú tam aj staršie ľudia. A samozrejme, že jedným paracetamolom samozrejme nepomôže. Áno, ľudia potrebujú nejaké normálne špecifické lieky. Ľudia tam majú rakovinu, lebo je to taký región. Áno. Ľudia majú problém, iné problémy so zdravím. Veľmi ťažko sa žije ľuďom, čo majú diabet. Lebo nie sú lieky. Nie je jedlo. A každý deň ľudia len tak idú, uvidia vojakov, môžete sa vojakom nezapáčiť a už vlastne vaše susedie vás viac vidieť nebudú. Mm-hmm. Ako videli sme tu tie situácie, čo sa stávali aj v Iziume. Veď mučenia tých ľudí boli v jednom mieste a všetci vedeli, kde. Bolo to pivnica, kde robili strašné veci. Ja nebudem upresňovať, aké, ale každý človek môže do tej informácie dostať na internete. Bohužiaľ, no, zopakujem, ja bojím sa aj svojej reakcie, ak deokupujeme tie teritórii, no ak nie, kedy deokupujeme tie teritórii, ja sa bojím svojej reakcie. Čo tam bude? Čo ďalej? Či môže byť ešte horšie? Po Buči myslel som, že nemôže byť ešte horšie. No tak máme Izium. Predvčerom sme videli videá, ktoré ruské vojáci natáčali vtedy, keď zabité tela hádžali do hrobov. Pivnice. Mm-hmm. Keď by hrobov. Len čiže taká to vyrytá, neviem, to je vlastne miesto, kde je na tonu menej zemia ropy, áno, no, toho všetkého masívu. A len takto prosto, proste tie, no, strašné videá sú. Čiže to, čo opisujete, môže byť vlastne, nie že môže, určite je jedným z dôvodov vlastne, že sa tí ľudia, niektorí snažia, alebo tí, ktorí majú prostriedky, možno kontakty, snažia dostať vlastne z týchto území preč. Tým druhým je vlastne mobilizácia, pretože vlastne bolo povedané, že ako náhle sa to stalo ruským územím, nazvem to takto, ako to hovorí vlastne Ruská federácia, tak je právo vlastne zobrať si mužov do ruskej armády, ktoré vlastne vojaci chýbajú a ktorá sa snaží aj mobilizáciou v Rusku doplniť svoje jednotky. Ukrajina pri tých prvých informáciách povedala, že ak budú bojovať na strane Rusov, tak sú jednoznačne nepriateľmi štátu, ale viem, že vlastne bol prijatý aj dekret, ktorý ale hovorí aj o ďalšom postupe alebo o ďalšej možnosti pre týchto ľudí alebo pre týchto mužov, ktorí by sa mohli vlastne dostať do mobilizácie alebo mohli byť v rámci mobilizácie povolaní do ruskej armády. Keď budeme hovoriť o mobilizácii na okupovaných teritóriách, spomenieme na ženevské konvencie a oni vlastne hovoria o tom, že je to zakázané. Poprvé. Po druhé, mobilizácia teraz prebieha na celom území Ruskej federácie. Ale akým štýlom? Nemobilizujú ľudí z Moskvy, z Petrohrádu, z Voroneža napríklad. Mobilizujú ľudí z Baškírie, Jakutie, z Čečenska, z takých ďalekých sibírskych regiónov, kde sa napríklad ľudia z Moskvy sa nestretnú s tými baškírmi napríklad. A tá mama ruského
armádnika nemôže povedať nejakej napríklad inej mladej žene v Moskve, že môjho syna zabili na Ukrajine, lebo bol súčasťou armády. A keď napríklad tá mladá žena spýta, že za čo ho zabili? Aký je cieľ tej všetkej špeciálnej vojenskej operácie? No, lebo Putin sa bojí revolúcie. Samozrejme, že Rusi revolúciu robiť nevedia. Pretože videli sme všetci tie kadry z Moskvy, ak oni len spievali a takže no to war, nie vojne. Ja si myslím, že toto fungovať nebude. Ohľadom mobilizácie na tých územiach, tak na tých, myslím, okupovaných územiach, muži sa chovajú tak, aby nebolo ich ani vidieť, ani slyšieť vôbec. Lebo sa samozrejme nechcú bojovať na strane Ruskej federácie. Samozrejme, sú už právne dokumenty, čo hovoria o tom, že ak sa tak stalo, že vás nasilne mobilizovali, lebo nehovoríme o mobilizácii, že všetci teraz pôjdu bojovať za Rusko. Samozrejme, že nie. Možno nájde sa 1%, ale no, nie je to taký celý masív tých obyvateľov. Tak môžu zavolať, sú linky, sú aj čísla, kde sa dá zavolať a povedať, že nachádzam sa tamto, tamto, ako môžem napríklad sa stretnúť s ukrajinskou armádou alebo s ukrajinskou stranou, s políciou, aby sa vzdať. No, tu treba špecifikovať. Ak sa človek chcel ísť tam a má ukrajinské dokumenty, je Ukrajincom, tak samozrejme ukrajinská strana, my nechceme ho zabývať. Samozrejme, nie som vojak, nemôžem takto hovoriť, ale našim cieľom je vlastne ukončiť všetko, čo môže zabiť iných ľudí. Samozrejme aj Ukrajincov. Ak človek chce, tak bude odsúdený. Sú zákony na to a vlastne my chceme demokratický súd. Ak človek nechcel, zavolal a hľadal nejakú takú cestu, aby sa riadovať nejaký svoj život, tak samozrejme pomôžeme. Ohľadom toho, že ľudia sa snažia ujsť z týchto území, majú veľmi ťažkú cestu. Oni musia ísť do Ruska, z Ruska potom až do Estónska, Lotyšska. A len takto môžu vlastne tú hranicu prekročiť. Lebo samozrejme nikto nepôjde na teda zero point sa volá, kde sa stretávajú dve armády. Tak musia robiť také polkruh v 3000, viac ako 3000 kilometrov. A je to veľmi drahé. Napríklad aj ruské vojaci špekulujú na tom. Hovoria, že no, nech sa páči, $3000 za osobu a vám pomôžeme. Pomoc ruského vojaka na tých území pozostáva v tom, že len povie áno, ak budete chcieť prekročiť nejaký post. Povie, dobre, tieto môžu ísť. No, samozrejme, že ľudia platia $3000. Život alebo $3000. Samozrejme, ľudia dajú tie $3000. Ale to je len za osobu. A len si predstavte, ak nemáte napríklad, ak máte rodinu zo 4 ľudí a máte len $9000, koho necháte na okupovaných územiach? To sú strašné psychické traumy. A vlastne, no, ja nemyslím si, že budú vyliečené až do konca života tých ľudí, čo zažívajú tú okupáciu. Lebo, no, ja si nepredstavujem, aby ja som nejako mal na výber, koho nechám na okupovaných územiach.
Chcela som použiť slovíčko rozumiem, ale nie je toto správne slovo na to, čo vlastne rozoberáme, pretože z môjho pohľadu tomu ani rozumieť nemôžem, keďže to nezažívam a nie som v tom, čo na druhej strane hovorím, chvála Bohu. Dotknem sa ešte jednej veci a to sú jadrové hrozby, ktorým vlastne čelí aj Európa, aj svet, aj Ukrajina, pretože sa ozývajú z Ruska vlastne neustále. Zapätí príde vysvetľovanie, že to nebolo tak myslené a tak ďalej. Ale viem, že na Ukrajine napriek tomu vlastne sa už istý čas rozdávajú jodové tabletky obyvateľstvu, ak by predsa došlo, pretože Rusko hovorí, že by šlo vlastne o taktický jadrový útok. Ak dobre rozumiem tomu, tak je to vlastne útok na konkrétne územie, nie vlastne útok toho veľkého rozmeru, aký si predstavujem ako jadrovú bombu napríklad, alebo teda atomovú bombu. Čiže vlastne ako to vyzerá z tohto pohľadu, ako to ľudia vnímajú, pretože vlastne od začiatku vojny sa ozýva aj varovanie, že vlastne Rusko disponuje jadrovými zbraňami a mohlo by ich, keby bolo zatlačené do úzkých, použiť. Tu sa treba vlastne obrátiť na to jadrové bombardovanie Japonska v roku 1945. Napríklad to jadrové bombardovanie my nemôžeme považovať za precedens, ako tvrdí Putin, lebo hovorí, že veď Amerika používala jadrové zbranie. Áno, bohužiaľ používala jadrové zbranie na teritórii Japonska, ale medzinárodné záväzky týkajúce sa nešírenia týchto zbraní boli napísané a správne po druhej svetovej vojne. Ja si osobne myslím, že skutočným precedentom môže byť, že štát, ktorý je stálym členom bezpečnostnej rady, nie je vyprovokovaný, len sa zautočil na iný, nejadrový. A tu sa treba spomenúť aj na Budapešťský memorandum, lebo Ukrajina samozrejme bola jadrovou stranou. My ako krajina mali jadrové zbranie. A vlastne tie Iskandery, tie Kinjali, to sú rakety, vlastne, ktorými bombarduje sa nás Rusko, my sme mali. A vlastne, bohužiaľ, Rusko bombarduje nás tým, čo sme mu dali vtedy. A vlastne aj tie jadrovú zbraň, Iskandery, Kinjali, X-ky rakety, aj strategické lietadla a atomové, čo môžu vlastne niesť tie atomové bomby. Tak o akých teda, no, garanciách bezpečnosti v tomto regióne môžeme hovoriť? Rusko nechce, to budem hovoriť všetkým, Rusko nechce mierové riešenie konfliktu. Rusko potrebuje operačnú pauzu, aby nejako štabilizovať ekonomiku, vyrobiť viac rakiet a potom znova urobiť ten úder na iný bezjadrový štát. Bojíme sa alebo nebojíme sa jadrové zbrane? Ťažko povedať. Samozrejme, my sme vlastne je digitalizovaná krajina. My sme digitalizovaný štát a napríklad ja môžem použiť telefón, svoj smartfón a pozrieť, kde je najbližšie ukrytie od vlastne, čo dá šancu prežiť jadrový úder. Kde môžem bezoplatne tie tablety jodované vziať. Štandardne to sú na mestských úradoch alebo na nejakých štátach, v školách aj tak ďalej. Či sme hotoví do úderu, do jadrového bombardovania? No, do strategického samozrejme nie, lebo niekoľko, aj dve, aj tri bomby môžu zničiť vlastne celú Ukrajinu ako takú.
Nie tým, že sa vybuchnú, ale vlastne tou radiáciou. Ale môžem povedať, že sme viac menej hotoví do toho taktického. Toto je taktické jadrové zbranie. Plus k tomu netreba nikdy zabúdať na to, že my máme aj poprvé precedens a po druhé my máme nejaký... My máme Černobyl. Mali sme teda Černobyl. My máme skúsenosti. Máme skúsenosti, ako s tým bojovať. Čo je radiácia? Ako vplýva na človeka? Ako vplýva na človeka po 5 rokoch po kontaktu napríklad s tou radiáciou? Vlastne nemôžem povedať, že je panika na Ukrajine. Použijú jadrovú zbraň. Ukrajinci sa zmenili. Dnes pred našim podcastom čítal som reakciu obyčajných ľudí na to, čo sa stalo v Kyjeve a vlastne na celej, na území celej Ukrajiny. No tak ľudia hovoria, že to bolo veľmi podobné na 24. februára, ale teraz nebolo strachu vôbec. A ľudia začali viac a viac pomáhať, volať, že čo treba, ako. Možno, ja som dneska, som aj videl, že dneska nepracujem, som doktor, môžem prísť, ak potrebujete moju pomoc. My nebojeme sa. A v tom Putin prehral. Bojíme. A čoho sa musíme bať? Vidíme vojnu a smrti každý deň. Je taká starý, taký kozáci, ak, keď boli na našich územiach, to sú vlastne tie Ukrajinci, čo boli tam začínajúc 1450 až do vlastne až do 1918, až do roku 1918. Oni vždy na vojnu hovorili dôležitú vec. Dvakrát nezomrieš. Čiže sa netreba bať. Ďakujem. Ďakujem, Gleb, za informácie. V pôvodnom pláne sme chceli rozprávať ešte o množstve ďalších vecí, takže určite sa ešte spojíme. Dúfam, že za pokojnejších podmienok, ako boli dnes. A budeme hovoriť možno viac o tých lepších stránkach. Aj keď pri vojne je to veľmi ťažké nájsť tú lepšiu stránku, lebo vojna je vojna a tie lepšie stránky sa tam ťažko hľadajú. Takže ďakujem, alebo ako sa hovorí u vás, ďakujú. A ja ďakujem. A vlastne chcel by som poďakovať celej Slovenskej republike a vlastne slovenskému národu za podporu, za neskutočnú podporu a vieru v nás a samozrejme za Zuzany, lebo to je práve to, čo pomáha. Ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne. Rozprávali sme sa s Glebom Fišenkom, členom diplomatického štábu v Kyjeve, dobrovoľníkom, človekom, ktorý študoval na Slovensku, hovorí teda po slovensky. Do pobačenia alebo dovidenia. Dovidenia, do pobačenia, ďakujem. Rozprávali sme sa o Ukrajine a uvidíme sa niekedy pri ďalšom podcaste. Volám sa Marika Dulajová, prajem vám pekný deň a ďakujem za pozornosť.